Na štvrtý ročník varenia lekváru na jednotku aj napriek mrazivému počasiu prišlo veľké množstvo ľudí, ale aj mnoho remeselníkov a stredných škôl so svojimi prezentáciami. A my so štábom TV4 to ideme zdokumentovať. Vedeli sme, že na tohto ročnom lekvári na jednotku bude veľa stredných škôl a historických remeselníkov, ale to, čo bolo na jednotke tento rok, zaskočilo aj náš štáb. Ale poďme po poriadku. Keďže je to lekvár na jednotku, nedalo nám to nezačať s varením lekváru. Pani, ako sa vám mieša tohto ročný lekvár? Dobre, aj keď je zima. Nebojíte sa, že vám zamrzne lekvár? Nie, nebojíme sa, nie. Ešte nepadá sneh, nebojíme sa, nie. Nie. A koľkýkrát ste prišli variť lekvár k nám na jednotku? No ja len teraz prvýkrát, ale toto mám krstnú mamu, tá už sem chodieva pravidelne, každý rok. Potom sme oslovili pani učiteľku Andokovu, ktorá má toto všetko na svedomí. No, cítim sa super, lebo moje najväčšie starosti už prestali, hej. Všetkých som zavolala, všetci prišli, všetko funguje. Teším sa, pretože je tu veľa ľudí, deťom sa páči. Takže tento náš pôvodný nápad, hej, približiť deťom tradície nášho regiónu, slovenského národa, sa naozaj ujali, deti to zaujíma. A to, že už teda štvrtý ročník funguje a prišlo toľko detí, toľko ľudí, tak si myslím, že to malo zmysel. Takže moje srdiečko je potešené, moje ego je naplnené, hej, a teda teším sa už na piatý ročník a rozmýšľam, čo dám navyše. Pánu riaditeľovi Majzlíkovi zo Štvorky, kde pôsobíme aj my, televízia TV4, sa tu tiež páčilo, len lekvár zatiaľ neokoštoval. No, zatiaľ som ešte lekvár nevidel, ale vidím tu veľa iných aktivít, ktoré sú, myslím, pre mládež veľmi dobré, pretože pomáhajú sa zorientovať v tom profesijnom rozvoji, čiže môžu si žiaci vybrať školu, akú chcú, vidieť tu praktické ukážky, myslím si, že je to veľmi dobrá aktivita, oceňujem ju. Verím tomu, že si deti všimli, že sme do spolupráce tento rok napríklad prizvali múzea. Máme tu Drevárske múzeum zo Zvolena, máme tu múzeum štátnej mincovne v Kremnici, máme tu Pohronské z Novej Bane a robia pre deti úžasné veci. Stredných škôl tento rok už prišlo 10, hej, takže každý rok sa ten počet zvyšuje. Zvýšil sa aj počet remeselníkov. Novinkou tohto roku je napríklad veštica, ktorá patrila k životu tých našich predkov. Takže teším sa, funguje to. Trošku síce počasie je také, aké je, no ale človek sa musí prispôsobiť situácii a my sme zvládli aj počasie. Aj my sme boli zvedaví na vešticu čarodejnicu, tak sme ju oslovili, nech nám niečo vysvetlí, čo používa za čary. Na lístku je napísané veštiareň, takže som asi veštica. Ale ja neviem, či by som sa radila medzi rady veštíc. Samozrejme, mám karty, používam ich k svojej práci. Skôr by som povedala, že je to také veštecké poradenstvo. Môj prvý plán, alebo plán tejto školy bol taký, aby som deti oboznámila s tým, že existujú veci medzi nebom a zemou. A akými rôznymi pomôckami sa k ním vieme dopracovať. A čo všetko existuje i v našich životoch a v nás samých, aby sme to vedeli zo seba vydolovať. Pretože okrem toho, že sme fyzické bytosti, sme aj bytosti duchovné. A zaujíma to tie deti aj dospelých? Dospelých áno. Deti to zaujíma možno z trošku z takého pohľadu, že Ježiš, je to niečo nové. A čo to je, aký mám osud, hej? Ešte do hĺbky nie, i napriek tomu, že detská sú perfektne vnímavé. Oni dokážu vidieť, ja neviem, napríklad dokážu vidieť víly, alebo duchov rastlín, hej, alebo duchov kameňov, dokážu vnímať. Ale keďže není to v takom väčšom povedomí, tak sa o tom možno aj boja hovoriť. Áno, zaujímali ich osudy, aké budú mať osudy, akým budú a aký frajer príde a čo budú v živote robiť. Áno, dosť veľa detí tu bolo, to je pravda, toto ich zaujímalo. Potom sme si odchytili pána riaditeľa prvej základnej školy, ktorý bol tiež nadšený z toho všetkého. No, ja som veľmi rád, že sa nám podarilo zorganizovať štvrtý ročník tejto akcie, ktorá vlastne je o varení lekvára, ale zároveň je aj o ľudových remeslách. Prezentujú sa tu stredné školy a sú tu aj rôzne atrakcie pre deti od vlastne škôlky až po školoch povinných žiakov základnej školy. V čom je tento lekvár iný ako ten minuloročný? Tak najväčšia zmena je v tom, že časť tých stánkov sme umiestnili do budovy školy. V minulosti prvé tri ročníky prebiehali vo vonkajšom areáli.
A ako každoročne, aj tu sme chceli priniesť nejaké zmeny. Po pani učiteľke Andokovej, veštici a riaditeľoch sme oslovili skoro všetkých, čo sa prezentovali na lekvári na jednotku. Poviem vám, veľa sme sa dozvedeli, však uvidíte. Chodí veľa detí na vašu kukuricu? Samozrejme, všetci chodia do radu. A chutí im? Chutí im riadne. Adam, je to náročná práca vyvalkať také cesto? To sa mi nepáči. Nie. Pre teba je to ľahké, že? Samozrejme. Na tomto stanovišti robíme párance robíme ich tradičné so zemiakmi. A chutia detička? Veľmi chutia a sú nadšení, že si môžu aj cesto pomiesiť, aj poválkať a potom nakoniec aj ochutnať svoju prácu. A je pravý? Samozrejme. A aké sú to medy konkrétne? Konkrétne tento pastovaný, ten je repkový, cena je 6 euro. Agátový, ten je takýto číri. Ten je 6,50 a medovicový, to znamená, že je z ihličnatého lesa, ten je 7 euro. Toto je následne včelí pel sušený, prebratý od nečistôt. Toto je propolisová tinktúra. Vyrába sa to tak, že sa oškrabe propolis s rámikou, pridá sa do alkoholu, tam sa to nechá vyluhovať, predsedí sa to a môže sa to užívať či už vnútorne alebo na vonkajšie použitie. Toto je propolis surový a toto je medová pálenka, konkrétne z gaštanového medu. Tento rok som tu prvý raz, pretože kvôli nedostatku času som sa nejako zatiaľ ešte neodhodlal, ale chodívam aj na iné akcie a budem aj na jarmoku. A páči sa vám tu zatiaľ? Zatiaľ áno, ale je tu taký rozruch. No, robím rôzne výrobky z hliny, také malé veci, aby deti pochopili, tanieriky, rôzne úliky, také pochopiteľné veci, aby bolo ľahko spoznateľné ten výrobok. Čo si vyrobila tu u hrnčiara? Vyrobila som nejakú misku. A sama si urobila, či ti niekto pomohol? Urobila som ju tak celkovo sama. A chodí sa sem pozerať veľa detí? No, hlavne malých detí, tých škôlkárov, to sú takí vďační diváci, ale všetci sú vďační. Áno, chodí sa veľa pozerať. A vyrábam vyrezávané veci ako koník, ale hlavne som zameraný na čerpáky, lebo v tejto dobe na saláž je to taký rozumný hrnček na napitie sa žinčice. Čiže tieto rúčky, komplet takéto čerpáky. A jednoduchšie aj obrazy vyrezávam, várešky a také, čo sa týka dreva a z lipitov. My sme zo Zvolená, z Pink Harmony a tá škola vlastne združuje tej školy. Súkromné konzervatórium, gymnázium a školu, strednú školu scénického výtvarníctva. My sme tu dnes s muzikantami, so spevákmi, ktorí sú tu speváci, ktorí študujú herectvo, hudobno-dramatický odbor a tam majú tri hlavné predmety. Herectvo, spev, tanec. Z týchto predmetov aj maturujú a keď skončia školu, tak môžu sa uplatiť ako tanečníci, speváci a ako herci. Takže majú to relatívne ťažké, lebo musia sa na všetky tieto tri predmety teda pripravovať. Takisto tu máme obrázky, ktoré vytvorili naši študenti, nakreslili, namalovali. A viac menej som prišiel zahrať na takom nástroji archaickom, starom. Gajdy sa volajú nočak, lebo teraz sledujem a všade, kde chodím po školách, tak nepoznajú gajdy u nás dneska ľudia, takže sa snažíme my z cechu slovenských gajdošov znova dávať do povedomia aj tieto staré archaické nástroje a cech slovenských gajdošov vlastne sa postaral aj o to, že nám teraz prijali gajdy 2. decembra 2015 do nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva. A deti majú z toho radosť pochopiteľne, lebo na tých nástrojoch sú tie vyrezávané kozičky s očkami a tak ďalej, takže niektoré sa boja, niektoré sa tešia, ale ja osobne mám z toho veľkú radosť, že práve keď sa podchytia takéto deti k hre na tradičných ľudových pastierských nástrojoch, tak si myslím, že sme zachránení. Chutí deťom chleba s cibulou? Áno, chutí až veľmi. Nevládzem ani natierať. Už ma chrbát z toho bolí. Ináč môžu si aj sami, ale sú lenivé. Nechce sa im. Tak prišli sme ukázať korytárskú výrobu zo surového dreva, jelškového.
budeme vyrábať drevenú misku v tvare srdiečka. Pracovať budeme tlčikom a dlátom. A môžem povedať, že deti to veľmi baví. A zaujíma to aj mladšiu generáciu? Viete čo, sú generácie, stáva sa to zriedka, ale určite sa nájde nejaká výnimka, že majú o to záujem ľudia. Aj mladí, aj starší. Takže akože hej. Ja som tu vlastne za Pohľadnické, to je stredisko a ja som tu prvýkrát. A páči sa to deťom? Myslím, že hej. No prišli sme vám ukázať nejaké ukážky, čo sa týkajú kaderníckeho remesla, aby sa deti mohli aj do budúcna vzdelávať. A páči sa to deťom? Veľmi sa im to páči. Chceli by si to aj vyskúšať? Aj si skúšali účesy, áno. My sme prišli z očerného závodu Žarnovica a priniesli sme deťom ukázať, čo sa všetko skrýva v lese, zvieratka, drevo a vyskúšať si, akými nástrojmi sa niekedy pílilo a tak. Zaujíma to tie deti? Veľmi, veľmi, veľmi sme prekvapení, že až takto majú záujem o to. Krásna dáma a pán, čo ste nám prišli odprezentovať? Tak v prvom rade je to Kremnické múzeum mincie medaily a takisto ukážku, ako sa v stredoveku razili mince primitívnym spôsobom. Deti učíme to, že nedaleko Žiaru nad Hronom je mesto Kremnica a v Kremnici už 700 rokov nepretržite mincovňa razí mincovú menu, dokonca aj súčasnú euromenu. A to by žiarske deti teda vedieť mali, že je tam ten závod, ktorý vyrába tú euromenu. No a ako sa to vyrábalo v minulosti, naznačuje môj kolega, ktorý ponúka ukážky razenia minci ručne, kladivom a dvoma razidlami, presne takým istým spôsobom, ako sa to razilo v mincovni do roku 1650. No tak my sme prišli z Lesníckeho a Drevárskeho múzea vo Zvolenie a prišli sme vám ukázať, čo starého v múzeu máme a naučiť vás trošku o tom, ako to v tom lese kedysi vyzeralo. Takže pripravili sme pracovný list, kde si deti vyskúšali a naučili sa, na čo sa tieto 100 až 120 rokov staré predmety od nás z múzea používali. A priznám sa, trošku sa s tým museli naozaj potrápiť. No a pre tých menších sme si pripravili aktivitku, kde sa naučili priamo na výreze zo stromu zisťovať vek, aký strom starý bol a zistili aj, aké stromy by boli oni, keby neboli deťmi. Boli naozaj prekvapené, keď zistili, že by boli 7-8 cm hrubé stromčeky. No a najväčší úspech malo práve získavanie poznatkov, aký je rozdiel medzi tvrdým a mäkkým drevom a skúšali to tak, že doň zabíjali klince. To si vyskúšali nielen chalani, ale aj baby. Naozaj bolo to pre nich zaujímavé. To, čo máme dobre na škole. A čo presne to je? No tak všeličo robíme, trička, máme, opravujeme počítače, stolárstvo, všeličo. A páči sa to deťom? Chceli si to aj vyskúšať? Páči, robíme odtedy, ako sme prišli. U nás sú vlastne aj umelecké odbory, výtvarné a takisto aj technické odbory. A tu prezentujeme vlastne naše výtvarné odbory, hlavne tie, ktoré majú taký remeselný základ a to sú odbory zamerané na konzervátorstvo a reštaurátorstvo. Jeden je zameraný na konzervovanie, reštaurovanie historických kníh a dokumentov a druhý na reštaurovanie omietok a štukovej výzdoby, to znamená vlastne výzdoby historických stavieb. Okrem toho ešte je tu aj prezentácia odboru geodézia, kartografia, kataster, čiže zememeračstvo. Áno, zaujímajú sa o to, máme žiakov aj z ďalekého okolia, pretože konkrétne tie dva spomínané reštaurátorské odbory vlastne nikde inde na Slovensku, okrem našej školy, sa ani študovať nedajú. Ako ti bolo v domčeku? Je tu veľmi pohodlne, mám tu hlavne veľmi veľa priestoru na svoj rozvoj. Strednú odbornú školu drevársku vo Zvolenie. Súkromnú strednú umeleckú školu Hodruša Hamer. A vyrábame tu vlastne prstenie a tuto vedľa vypiluje. Umelecké kováctvo, ako momentálne čo tu máme vyložené, tak nejaké predstavenie historických zbraní, čo naša škola vyrába. Vlastne my sme súkromná stredná odborná škola Hodruša Hamre. Naše odbory ako umelecký kovač, zámočník, rytec kovov a fotograf a potom ešte aj propagačný grafik. Tak vlastne tie výtvarníci, tak vlastne no, naša škola sa celkovo zameriava na umenie, na vlastne vytváranie umenia u tých detí proste a proste ako naša škola sa snaží viesť tie deti k nejakému inému smeru ako dnešné štandardné školy.
tak hlavne ako takýmto skôr zabudnutým remeslám, ktorým sa teraz skoro už nikto nevenuje? Demonstrujeme vlastne štvorbodové pásy vo vozidle a vlastne to je, keby sa stala nehoda, auto sa prevráti a tie pásy vlastne udržia toho človeka v sedačke, takže nevypadne. Čo by ste nám vedeli povedať o tomto autíčku? Takže tu vidíte napríklad špeciálne autíčko, ktoré nie je špecifické tým, že nie je vlastne len na klasickú elektrickú energiu, ale vlastne k tomu pridaný vodík. To autíčko je vlastne súťažné, minulé sme boli napríklad v Prahe a vlastne získali sme tam 11. miesto z 20. Tento rok ste napríklad do Bratislavy. Ten vodík vlastne špecifický tým, že dopomáha vlastne tej batérii, vlastne dobíja tú batériu, aby dlhšie vydržala. To autíčko má vlastne jazdiť na 4 baterkách 8 hodín, takže vlastne vodíkové bombičky len vymieňame a tým vlastne dobíjame tie baterky. Vidíte tam vlastne klasické auto je vlastne len s regulátorom, ale to je vlastne regulátor ešte aj vodíka, ktorý je vlastne spojený s tou baterkou, motorom a tak ďalej. Naša škola sem prišla prezentovať cvičné firmy a schopnosti, ktoré môžu žiaci počas štúdia na našej škole nadobudnúť. Či už je to písanie 10 prstov matov technológ, alebo pojmy z účtovníctva, alebo účtovníctvo samo o sebe. A prišli sme ukázať, že to nie je len učenie, ale že to dokáže byť niekedy aj celkom zábava. Skoro 3 hodiny nám so štábom trvalo, kým sme všetko zdokumentovali a vyspovedali tých, ktorí sa chceli prezentovať. A tiež si myslíme, že tohtoročný lekvár na jednotku bol výnimočný. Aj keď bolo všade rušno, lekvár dovarili určite chutný. Z prvej základnej školy, z lekváru na jednotku, pre televíziu TV4, Sabina Matišáková a Lucia Kukučková.